Ty, Puco, Áno, Lacike? kedy už bude ten Vatikán? Čo ja viem, tak za 20 kilometrov. Toto už není ten Vatikán. Nie, Lacike, toto je Žilina. Aj, No. Počúvaj, Lacike, no, si istý, že toto je ten hotel? to, ja? Ne, ja. To je dobré, že ty si istý, lebo ja moc ne. Táto cesta nemá konca. A čo zámice? Si myslíš, že táto cesta neskončí, či čo? Panu zámice? Čo je? Čo chceš? Čo hovorí? Dobrý deň, páni, poprosím kľúčiky. Jaj. Tak je to oné, naštartované celé. Ty Puco, to čo bolo toto? Však on nám udrbal kár. Kokos, ale jak rafinovane, že si vypýtal kľúč? Víš čo, ideme na recepciu, ideme to zistiť. Možno ho poznajú, však je dosť výrazný, vyzerá jak človeče, nezlob sa. Ty, to čo je toto? Tu sa samo otvárajú dvere, neverím. A zatvárajú. Kombinované. A druhé! Tu je to veľké. Pekne to tu majú tej Žiline, ty. Môže byť. Ty kúkaj, koľko hodiny tu majú, ale len jedni idú presne. Však koľko hodiny máš, toľkokrát si hotel. Ja vím. Dobrý deň, pani, ako vám môžem pomôcť? Počúvaj, Cica, ty si tu nevidela takého zlého, škaredého lupiča? V našom hoteli nie, určite nie. Celý v červenom behá, taký klobúk má na hlave, jak oný kýbel. Vyzerá jak človeče, nezlob sa figurka. Počkajte, porozmýšľam. Nie, v našom hoteli vylúčené. Niečo vám ukradli? Áno, udrbal mi kár. Preboha, zavolám políciu. Aj tak moja. Nám je to jedno. Aj tak to bolo lobkované auto, nie? Však to je on. To je ten, čo mi udrbal kár. Prepáčte, pane, vaše kľúče od automobilu? Kde je kár? V garáži, pane. Si ho prefarbil, čo ty hyena? Prepáčte, teraz vám nerozumiem, pane. Dovolíte? Počúvaj, Lacike, že on nám udrbal batožinu. Rovno pred slnečnými brýlami, ty. Počúvaj, ten je hustý. To je profík. Nech sa páči, vaša izba. Dala nám bankomatovú kartu, ty. Nechaj tak, Lacike, kým dávajú ber, poď, ideme rýchlo do bankomaťa vybrať lovu. Vítajte, páni. Kokso, ty čo tu robí? Ten je hustý. Ty to je profík. Ty čo tu stojíš? Čo tu chceš sami spať? Čo tu stojíš, jak Eiffelova väža ve Viedni? Bakšiš, prosím. Hašiš, ne, pozor, my už s hašišom neobchodujeme od roku 2007. Ten je drzý, ty. Rozumieš, tak najprv nám udrbeš kár, potom ho prefarbíš, potom nám zebereš batožinu a teraz si chceš s nami aj pofajčiť. Tak to teda ne. Debili. Ty, Puco, Áno, Lacike? asi máš? Jasné, že mám, ne? Však ja predtým, jak sadnem a idem rídziť, tak si vždy ich zapnem. Kto? To ja? Ale aj debil, ale ne pásy, ale pasy. Tak čo zavádza, že nepovíš na rovinu, čo chceš? Jasné, že mám pasy, jasné. Ty si není kompletný, ty. Ja. Už sme na colnici, ne? Však hej, ne? Kde sú tí colníci? Zastanem a uvidím, ne? Ani noha, ty.
Čo majú prestávku obednú? Čo je? Neverím, a teraz tu stvrdneme. Ty, Puco, nezdá sa ti to nejaké divné? Počúvaj, však tu nikto není, Lacike. Ani noha. Kontrolná otázka. No? Víš, kto mal najväčšie problémy na hranici vždycky? No to ja neviem. Však sme sa to učili v škole, sme sa to učili. No dobre, ale ktorej škole? Však sme chodili len do jednej. No dobre, ale viackrát. Však práve preto. Že či si pamätáš, víš, kto mal ty problém? No neviem. Však Jan Hus, ne? Ten ti skončil na hranici. No a kde je potom jeden? A neviem, jeho ďalej nepustili. Vyparili jak dym, ty. Počúvaj, sem, toto sú veci. Pozri. Jaký divný týpek. Hej, ty, poď sem, colník, poď sem. Servus, slovanské Freunde! Taký divný, ne? No dosť divný, no. Servus! Toto je ozbrojená zložka. Počúvaj, daj mu pasy, nech sa odbaví a nech nám dá pokoj. Počúvaj, tu máš pasy, sa odbav sa ty, no. Was ist das? Čo to asi je? Pasporten! Ja, Pasporten, ja. Ja, no, pašparto, no, odbav sa. Na čom sa ty smeješ? Na mojej fotke? Dokúšem ťa do krku, ty. Zini, ne? No však daj pečátko a ideme. Ja. Wir haben Schengen. Alle Pasporten sind kaputt, ja? Ty počúvaj, Lacike. Ja. On nás chce postrieľať, keď mu nedonesieme Schengen. Schengen, ja. Schengen? No. Tak ty chceš od nás Schengen? No. Ja. Počúvaj, Puco, čo je to Schengen? Ale Lacike, ty ma neser, ty mi nehovor, že ty nevíš, čo je Schengen. Ja, že by som nevedel, čo je Schengen? Ja velice dobre vím, čo je Schengen. Ja. Ale ty, keď si taký múdry, ty mi povedz, čo je Schengen. Ja vím, čo je Schengen. Schengen je japonská mena. Japonská loď. Ja. Wir haben Schengen, ja? No? Wir haben Schengen. Počúvaj, Lacike, vyzerá to tak, že keď mu ten Schengen nedonesieme, tak on nás nepustí. Ja mu teraz debilovi zeženiem japonskú menu. Ja, alle Pasporten sind kaputt, alle. Ale čo? Ja. Ale. Počúvaj, ty tu zostaneš stať. Ani sa nehneš. Ja, Schengen, ja. Ja s Pucom teraz pôjdem a donesem ti, víš, ja ti donesem veľa japonská mena Schengen, ja ti donesem ja. Schengen, ja. Ale ne ty, ja ti donesem. On ti donesie. Ja, verstehen. Dobre, no. Servus, Ja. čakaj tu, ani sa nehni. Ja. Slovakičen. Ja, Schengen, ja. Počúvaj, Puco, Áno, Lacike. mám taký silný plán. Povedz. Vysereme sa na ňo, prerazíme do Európy a žiaden Schengen mu nedáme. To je super nápad, Lacike. Poď na to, vytoč to, žeber ho, poď, silno, poď. Lacike, Áno, Puco, mám pocit, že sme radšej mali zameniť ten Schengen. tuším sme mali. Ty, Puco, Áno, Lacike? asi máš? Však jasné, že mám pasy, ne? Však ja predtým vždy, keď sadnem do automobilu, Daj mu pas, nech sa odbaví a nech nám dá pokoj. No, odbav sa, no. Sie sind Pasporten, ja? Nein, wir sind keine Pasporten. Das sind Pasporten, ja?